Vedeli ste, že existuje Svetový týždeň dojčenia? V Kešmarku si ho pripomenuli mamičky spolu s dvoma laktačnými poradkyňami na neformálnom pikniku. My sme boli pri tom aj s našou kamerou a zisťovali sme, čo všetko v sebe dojčenie ukrýva. 1. augustový týždeň je venovaný dojčeniu, kedy si pripomíname význam dojčenia, ktorý nie je len ten fyziologický, že vlastne babetka sa nakrmia na papaju, ale okrem fyziologického hľadiska má aj mnohé psychologické významy. V neposlednom rade aj vytváranie vzťahovej väzby, ktorá ovplyvňuje človeka po celý život. Určite je to lepšia výživa ako umelé mlieka. Je to voľnosť pohybu s dieťaťom. To dieťatko je kľudnejšie, hej, keď ho kojím. V podstate sa mi ukludní iba pri kojení teraz, lebo má 6 týždňov, takže je to úplne super. Dojčenie však nemusí byť vždy jednoduchá záležitosť. Práve preto existujú tzv. Laktačné poradkyne, ktoré čerstvým mamičkám radia a usmerňujú ich. Rozhodujúcim bodom bolo to, že som sa sama stala matkou a sama som mala vlastnú skúsenosť s dojčením. Zistila som, ako to uľahčuje výchovu aj celú starostlivosť o dieťa, tak som to chcela podávať ďalej. Veľa som sa naučila cez internet, keďže poradkyňu sme nemali tuto v okolí. No a potom som absolvovala certifikačný kurz pre poradkyne. Väčšinou ma kontaktujú mamičky, čo sú po pôrode. Buď majú problémy s tvorbou mlieka, alebo majú dostatok mlieka, ale majú babetka, čo sa nechcú prisať. Problémom býva aj okolie, ktoré častokrát dojčiace matky na verejnosti odsudzuje. Tie potom odmietajú dojčiť. Mne osobne to nerobí problém. Dojčím. Fakt, aj na ulici som dojčila, aj v kaviarni, aj v reštaurácii, dokonca aj v jednom nakupnom centre som už dojčila. Ale verím tomu, že sú mamičky, ktorým to prekáža. Sú určite aj ľudia, ktorým to prekáža, ale myslím si, že to nie je veľmi dobrý prístup, lebo ja ako matka, ktorá dojčím na požiadanie, neviem ovplyvniť tú situáciu, v ktorej budem dojčiť. Úlohou laktačnej poradkyne teda nie je iba odstraňovať praktické problémy pri dojčení, ale i tie psychické. Porozprávame sa, vytvárame si také podporné skupiny. Malo by to byť pravidelnejšie, ale v Kešmarku to ešte nie je tak veľmi celkom spropagované, takže dúfame, že do budúcnosti to bude lepšie. Som prvýkrát na takom stretnutí a určite, keď bude nejaké ďalšie, tak ho využijem. Týmto by sme chceli pozvať všetky mamičky z Kešmarku, lebo od septembra by sme chceli robiť stretnutie pravidelnejšie, buď v centre voľného času, alebo ako sa podarí napríklad v rámci piknikov. Informácie nájdete na našej stránke na Facebooku alebo na stránke www.mamila.sk. Papa! Papa! Super!